Takže ahoj, ja vás vítam u tohto nového videa a dnes tu som s Tobiasom, Mr. Bunnym, ktorý bude opäť v popisku videa, keď dúfam, možno bude, možno nie. A dnes teda zahráme super hru, zahráme si Rivals, možno ju niekto z vás poznáte. Je to také začo jak Arsenal alebo CS, no hej. A vlastne dneska budeme hrať taký knockout. Poznáte v Brawl Starse knockout, máte na 3 výhry sa hrá, hej. Tak dneska budeme hrať na tie 3 výhry, no a kto vyhrá a oveľa viac uvidíte dneska vo videu. Chytri také veci, budeme hrať mapu teda Splash, to je pre nás najlepšia. Takže teraz, aby som to povedal, teraz som zobrazenil na obrazovke také 3 uličky, 3 veci. A na každej strane. Moja strana je ľavá a Tobiasova strana je pravá, hej. A za každý bod sa jedna gulička zvýrazní. Také, jak presne v Brawl Starse. No a rovno ja ťa idem zabiť. Oba. Revolver. Revolver vždy pomôže. Ja som si kúpil tú shotgunu, pôjdeme ho testovať. Kúpil si shotgun? Tak, ja už testujem. Čo vraj by malo dávať na dve, ako... Dobre, dostal si strašný sprej. Dať? GG, zo spodu. Ešte chcem povedať, že Tobias je dobrý, hej, ale keby tu nebol trošku dobrý, tak teraz sme hrali, takže už trošku aj je to také, no. Ale vlastne on minule začal hrať, takže ešte to veľmi dobre nevie. Takže môžeme dať niekedy inokedy iný turnaj, že? A nevadí, aspoň sa trošku potrenujeme. Baza 26. No kde si? Dáme ti, že oheň. Idem revolverom na teba, aby bola väčšia sranda. Vyskúšam mi... Opa. Revolver. Revolver vždy pomôže. Dostal 20. GG, mám malú. Nie, no. Dobre, vyskúšam ísť zase revolverom. Nechcem to riskovať, takže radšej nie. Ahoj. Dead? Revolverom som ťa zabil. Ja ti dávam jeden tlačítkom. Čo jedným tlačítkom? Dávaj všetky 6 nabojov. Revolver má takú funkciu, že on má vlastne 6 naboj, 6 on má v jednom zásobníku 6 nabojov, že? Takže pri revolveri, pri žiadnej inej, alebo neviem o tom, ale pri revolveri vlastne ide, že keď stlačíš jedným tlačítkom, tak vystrelíš 6 nabojov naraz. No a my tu máme teda prvú výhru, čo som ja, takže ideme. Hádam, že... Station. Dobre. Je tu druhé kolo, zatiaľ vediem ja, 1-0. Ale túto mapu vôbec nemám nahratú, takže možno teraz vyhráš, ale absolútne neviem, že čo tu je. Viem, že môžeme rozbiť okno. Som si ťa zľakol. GG. Ale že strašne som sa zľakol. Som zľakol. Ja som sa zľakol. Ja som sa zľakol. A ja som sa zľakol. Jumpscare. Jumpscare. Foxy. Potom na to som čekal. Dobre. Easy win. Dávam, máš level up. Čo mám? Level up. Aha, dobra, díky. Jeden kľúčik máš. Získal. Vyskúšame takúto nech sa mi to idem fajtiť. Kde si? Počujem tu kroky. Silné dupotanie. Á, tu si. Dobre, dostal si. A teraz revolverom ťa zabijem. Nie. Nie. Yes,
Dobre, nesiel si. Ale mal som 27, takže dosť. Bol som na mále, no. Už som nestihol zmeniť zbraň. Tak, tu ma asi nikdy nenájdeš. Ale kámo, nekempy, poď fajtiť aj trošku. Ale dobre, vyskúšam, ale keď tak to potom poď aj fajtiť. Ja už viem, no neviem či viem, ale počul som na jednom dome dupot. No jasné. Dead. Ty čo? Ty máš toto strieľo, ja som myslel, že máš SMGčko. Match point, to som mi vysvetlil. Match point znamená, keď má niekto 4, hrá sa vlastne do 5 bodov, keď má niekto 4 body, tak môže vyhrať. To je match point. Ty máš oheň. Dobre. Tobias má teda prvú výhru. Prvý bod. A zase match point. Iba zbrane. Hej? No vidíš. Víš, rovno môžeš ísť fajtiť. Opa. Necam. Kámo, druhý bod. Ty dúfam, že ma ešte to okolo neporazíš. Dobrý deň. Dead. Dobrý, je zase stéra. Takže mám druhý bod, vlastne druhú. Dobre, teraz vybral Tobias, takže teraz vyberám ja a dávam Bridge. Bridge vyzerá ako taká dobrá mapa, ktorú som zase nehral. Ale jak vidíte na obrazovke, vyhrávam. Takže môžem si dovoliť jednu prehru, tak to poviem. Aj dve, ale ty už nie. Dead. Revolverom iba. Čo? Iba revolverom. Začal som, dosť sa s ním dobre hraje, ale nie, strieľam to. Rifle a revolver, strieľam to dosť. Dobre, ale ten bridge je dosť dobrá mapa. Baví ma. Vedel si, že keď máš ako ruky, že keď ako máš ruky, tak vieš urobiť double jump. Hej? Hej. Vyskúšam. A fakt, ja viem s rukmi urobiť double jump. A tak vieš byť aj na autobus. Aha, tak už viem, kde si, teraz sa dosť dobre prezradil. Dobre, Tobias, máš jeden bod. Sakra. Ty si nemal vôbec vyhrať. Ja som tu mal iba tak pozerať sa, ne? Ja som mu zaplatil, aby som to mohol vyhrať, viete. On je úplne najlepší v tomto hre, proste. Dead. Tretí bod, kamaráde. Ty máš ten oheň. Dobre, štvrtý bod. A teraz dávaj pozor, lebo posledný bod a vyhral som celú túto challenge. Dávaj si veľký pozor, kde pôjdeš, lebo ja už viem, že chodíš dosť často na autobus. A teraz to nie si. Jaké prekvapivé. Ty kde si? Ty sa mi tu takde skryl a to je najlepšie hľadať človeka na mape proste. Čau!
Dobre, túto challenge som vyhral ja. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber a ešte na výhru, tu mám v backpacku box, tak na výhru si ešte otvoríme box, nejaký skin, aby mi padol. Box? Áno, box tu je, ty ho vidíš? Aha, no počkej, to sa ide pozrieť. Ale ja som že nedostal box, ja tu mám iba takú guličku a... Hej, Dobre, ja si otvorím guličku. kapsulu, dobre, to je pekné, dobre, to snícham rovno a ideme pozrieť na tvoju kapsulu. Cupcake. Dobre, tak na tú výhru si otvorím ešte aj ja dve kapsuly, mám dve. Keby ste chceli nejaký veľký opening, tak mi dajte vedieť, to ja si natočím. Dobre, Rainbow, dobre, fuj. Tak ideme ešte poslednú. To je v pohode, dobre, tak ja s vami učím asi čau.